Drevená drevenica. Takže ste si povedali, že si postavíte drevenicu. Prečo drevenicu? To bol môj väčší sen. Drevenicu, starať sa o niečo. Dobré rady. Drievko vás osloví samo, aby ste niečo z neho urobili a samo vám povie, čo chce, aby z neho bolo. A dobrý burčiak. Burčiak je len jednu hodinu. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.